Čaute. Tak, zase sa hlásim zo štrkoviska. Podaril sa, je 1. máj, podaril sa tento cca 15 kiláč chytiť. Dneska do obeda som bol na pretekoch. Verím tomu, že tam sa nedarilo nič proste. Jedného karasa sme chytili, ale nielen ja, ale kopec ľudí na tej strane, kde sme chytali, a neviem síce, aké boli výsledky, ale verím, že z takýto káprov by sa podarilo zabodovať. Ale jednoducho, neviem, proste tam tá voda je plíčia a strašne veľa topola. Neviem, či sa ryby treli alebo čo, ale jednoducho tam to neišlo. Každopádne tie isté návnady, čo som používal tam, dal som tu a vidieť, že tu tá ryba hneď reagovala. Takže možno naozaj, keď sa na jednej vode nedarí, treba vyskúšať iné miesto, a toto sa mi stále potvrdzuje. Dobre, idem pustiť kapra. Zatiaľ čaute. Verím, že sa vidíme zase v brzkej dobe.